celého Slovenska, od Košíc, z Oravy, Južné Slovensko, Západné Slovensko. Naozaj tu máme aj nepočujúcich, aj počujúcich z celého Slovenska. A bola to vlastne prvá takáto väčšia skupina nepočujúcich v Európskom parlamente. A ja som veľmi rada, že tu mohli byť a nielen teda vidieť, ako parlament funguje znútra, teda pozrieť si samozrejme aj mesto, lebo aj to je dôležité, ale že mali možnosť sa stretnúť aj s dvomi nepočujúcimi europoslancami, s pani poslankyňou Helgou Stevens našej frakcie a s pánom poslancom Košom. Keď sme prišli sem do Európskeho parlamentu, jednak sa mi páčila samozrejme ako budova, ktorá teda môže vyzerať trošku normálne, ale keď som vošla dovnútra, tak som pocitila veľmi silné také pocity, že naozaj, že potrebujeme neskutočnú pomoc na Slovensku, vzor, možno v jednotlivých štátoch, a títo nepočujúci dvaja europoslanci z Maďarska a z Belgicka, ako nepočujúci, tak to bola neskutočná inšpirácia pre nás. Získal som novými ľuďmi, kontakty, získal množstvo informácií, ako sa funguje v Európskom parlamentu. Pre mňa bolo veľmi to zaujímavé. A myslím si, že to bolo veľmi inšpirujúce stretnutie. Práve obidvaja poslanci povzbudili aj nepočujúcich, aby nezostávali pasívni, aby bojovali za svoje práva, aby sa angažovali aj v politike, lebo je dôležité, aby keď chceme niečo zmeniť, sme boli aj aktívni. A v tomto modeli chcem pokračovať aj naďalej. Si myslím, že tá integrácia, to spolunažívanie sa musí preukázať aj v napríklad takýchto návštevách, kde vždy teda polovicu toho zájazdu chcem venovať ľuďom so zdravotným postihnutím. V máji by sme tu mali mať dystrofikov, v októbri autistické deti, takže aby aj oni videli, aby aj oni zažili.